číslo 41, ešte raz to. Výborné, no to bolo úžasné, tak. Číslom 10, ak dobre vidím, Michal. Fantázia, s číslom 23. Jano. Výborné, s číslom. Tak, no, už nevidím. Je to 11. Michal. Michal, výborné, a na záver kapitán. Kapitán Davač, alebo Šešperov, kto to je? Michal, výborné, výborné, takže postavu hokej, ale porovodne a postavu hokej, kto si? Líderka Babajaga, za ňou nastupuje Tráčik, Tráčik, ale utekaj, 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 Tráčik. Trošku má problém s pohybom. Lebo je to Tráčik, nie? Po sibirských stepí prišiel aj Sivý Vlk. To je partner Červené Čapoče. Afrických pariem z Lezla Opica. Opica, Škorica, Opiček, Stupy. Čersko, pripravený. 18 ročný kuriatko. My teraz za mnou Jago a mám tu špeciálneho hostia komentátora, kto nás tiež privítame, je to Robo Kaiser. Ahoj, pekne dopoludne zvolen. Dúfame fandiť. Ideme na to. Takže zápas sa túto chvíľu začal. Ja ako imitátor naozaj nemám až také schopnosti ako komentátorský a preto som si pozval ku komentovaniu legendárnych komentátorov. Ja to tak nebudem zvládať. Príjemný, dobrý podvečer alebo dobré dopoludne, vážení športoví diváci. Hlasím sa vám z mesta Zvolena, z námestia pod Hradom, kde sa práve začala najväčšia športová udalosť tohto roku, ktorý sa blíži ku svojmu koncu. Vidíme, že hráči HKM Zvolen sú momentálne v prevahe, ale majú šancu vyhrať aj rozprávkové bytosti, pretože hráči HKM Zvolen absolvovali týždňové sústredenie vo Viktorke, mimo teda čestného ženáča Miša Chovana, ktorému manželka nedovolila tam chodiť s nimi, takže ten ešte môže urobiť veľkú posledný, je to prvý gól. Hlapci, nehábite sa. Dostatne je pravda toto. Rozprávkové bytosti. Prosím vás, pekne, sústredenie, nebojte sa to na začiatok zápasu. Všetko bude v poriadku. Viety, veľká rozdíva aj Nikol. Chlapci, toto je nezávidenia jahodná situácia. Ešte! Pusti to! Ale ako vidíte, aj s mentlami sa dá hrať hokej. Dobrý hokej, ale napriek tomu to nestačí momentálne na rozprávkové bytosti. Čo teraz? Ani teraz nie. Beží nám posledná minúta. Výborne, sludný začiatok, prvá tretina sa vyvíja. Absolutne perfektne prospech rozprávkových bytostí, vidíte. Adekvátna radosť. Len pozor, aby ste nerobili pri tej radosti. Kuriatko sa ešte nepodarilo zniesť nejaké vajíčko do brány súpera. Ale snáď to vyjde. Čo to zametá? Tak, nerozhodný stav. Poď! Kuriatkovi sa ťažko s tým chvostíkom, no ale ešte horšie to má ten krokodil, alebo dinosaurus, alebo čo to je. Atak! Ruský pak!
z hokejky sa to ťažko hrá, to je pravda. Zabili kuriatkov! Nie, dneska slepača nebude. Dneska nebude ani úprimné kurča. Takže neplatí gól, hej? Neplatí, dobre som rozumel. A tam nemala hem. Tak, situácia je náhle, čo je tam rozstrel? Guli. Guli, áno. Mne sa páčila moja babka, keď pozerávali sme hokej, tak sa ma stále pýtala, že ktorý je to hráč, ten Kotouč. Stále nevedela. Lebo deti, aby ste vedeli, Kotouč je po slovensky Buk, po česku Kotouč. Tak. Stav stále nerozhodný, teda 4-4. A hokejová situácia tretine sa pomaličky blíži do svojho vyvrcholenia. Teraz bude veľmi dôležité, kto sa dostane k gólovej šanci. Vieš, že momentálne pri puku hokejisti a KNZ-len? A je tam. Autorom gólu, keďže neviem presne, nevidel som, kto to bol, tak celý tým. Rozbite autobus rozhodcu. Máme hokejového diania pri puku. Braňo, dobre si to vymyslel. Ja to nemal. Tak pozor, hrá sa o víťazný gól, priatelia. Ale v každom prípade si môžeme zakričať Slovensku. Presilovka. Presilňovka. Keď sa hovorí posilňovňa, tak bude aj presilňovka. Tatina, neviem, kde je. Dramatický súboj. Pekne! Súboj vlka s potkanom pri mantinelli. 30 sekúnd! 30 sekúnd? 37! 37 sekúnd. 34! Tiež zaujímavé, dramatický súboj vlka s potkanom. Ešte, že tu nemáme zajaca. Dneska ešte po mne. Tak pozor, čo to je za melátu. A okaží ďal seba. Tak sa pripravím, ja budem odratávať spolu. 10, 9, 8, 7.